Takže my vás vítame pri pokračovaní druhého dielu, čo sme to trošku vyfailili a bude to ako keby iný diel. Trošku sa spravil fail. Trošku som ja spravil fail. Nebudem to hádzať na sama. Všetko zastávaš, lebo... Hop! Ani som ho. Zasa to hýbe samo, kámo. Našli sme na čo? Nie. A už sme na úrovni diamantov a takých vecí. Skoro sme, ja som na úrovni 13. A pri 12 už budeme robiť chodmičky, alebo niečo také? Na 11. To také... Také, že môže byť. A tu na už to kopneš ako keby taký domček dole. Dorovná už nie. Kámo, pozri, čo som našiel. Môžeme to ironom? Počkaj. Sorry, ja mám 1 HP, nevracaj. Idem ho... Ja mám meso. Vy proste že... Máš ho, Emerald? Viem kopať. Počkaj, teraz ja sem kopnem. Jo, stone! A iron. Ty si šťastkor, ty si chytil stone. A ja iba emerald. Tvoja strana je šťastkárska. Sa nehrá, ty chytíš emerald. A čo s ním budeme robiť? Neviem. Máme druhý kromp. Chcem si urobiť troška hardware. Dobre, 33 stačí zatiaľ. Redstone! Uhlie. Nigga, redstone. Iron. No aj môj iron si čornul. Ty čorka. Čože, dali? Samo? A teraz počkaj, ja som tomu nejak nepochopil. Tu je ten stred. Ojojoj. Tu je stred. A tu sa ešte takto bude kopať. A tam sa budú robiť... Nie sa spravíme to tunak. A ešte do tohto, tak to bude po bokoch chodby. Raz. Hej, počkaj. Zatiaľ tu stačí 5 dole. Takto to bude, hej? 5, 6, 7, 8, 9. Ja to robím viac dlhšie. Ja to idem robiť celo 30 blokov. No už si na 14. Ale rob to takto 4 dlhé, nie? Jak? Takto. Po 4? Tak tu nám budú česky. Ja veď, oká, pohode. Máš toto tak. Ops. Ale, počkaj, takto? A tu už môžem ísť po jednom. Tu nám budú také české. No, iba tak trochu rozšíriť. Mohol byť nejaké, že... Adamko, tu sú diamanty, poď si po mne. Ja už idem kopať prvú túto chodbu. Tak, som na... Počkaj. No to ukončím, ale pozriem sa, či niečo za tým není. Robím si také východby. Vyzerá to tak, že nie. Veď čo robíš? Ja to ste kopať chodby. Čo si robí? Musím sa diskorektnúť. Teraz každý bude vidieť moje heslo, že aj ty. Tak ja budem... Ale poďme vedľa seba kopať. Dobre, nerieš. A čo on spravil zas ten idiot? Napíšem mu, čo je. Stopneme nahrávanie. Continue a my vás tu vítame späť. Ježiň, čo mu je? Tak dáme pauzu. Dobre, sme späť. A našiel som redstone. Ja som našiel vodu. Ktorá mne tu nateká. Ja som čo lepšie.
Tak. A našiel som doly a emerald číslo 2. Jasné. Ty si v tej vode? Ináč. Starky. No, že sa pýtam. Ty kokos, toto mi tak... Neviem, prečo to tak seká. Ako neseká to, ale... Lodging... Dobre, ja tam idem tiež hore. Ale ináč našiel som ako keby taký klasický Bridgeman. A už vidím aj zlato. Ja už vidím aj tietok. Toto je to, toto najviac milujem, takto, dia. No, dia, či... Ty kokos, prečo ma to samo vybe? Dolovi, nie, ty debil. Ja si... To je lomeno. Kámo, ja horím. Čaká, to idem stopnúť a idem zistiť, čo s tým je. Hľadaj, čo som našiel. Dia. To som si len tak povedal a diamanty. Dobre, lomeno back a pozriem sa. Ja som ich už vykopal. Mne to nevadí. Škoda, že to diváci nevideli. Ty kokos. Tak počkaj, tak ja si givnem 4 diamanty, hej, a vyhodím im to lavy. Prečo? Aby to videl. Bo vieš nám, že sa natáča. No tak niečo. A veď v pohode, veď. Nevadí, veď aj ja nájdem ešte dia koľko. A nebudeš to točiť. No veď ja to sa to... Tak to zapnú natáčania, aj keby, že nič. Kámo, nie, zase do tej hlavy. Ale to som si len tak povedal, že... našiel som dia. Pozriem troška za roh. Dia. Kámo, stopujem nahrávanie. Takže, neviem prečo mi to laguje, ale mohli by sme to aj ukončiť. Dobre, tak nie. Nemôžeme ukončiť, keď je Bridgeman, iba to stopnem, hej? Takže, čaute a vidíme sa, keď mi to... No, nie, čaute. Tak za chvíľu sme tu a... Idem zistiť, prečo mi to tak laguje. Takže čaute. A sme späť so Samuelom a už by mi to nemalo sekať. Trošku som to poriešil, tak uvidíme. Ešte som za kamerou na to tak spravil, tam bola veľa, tak som ju zadebil. A teraz ideme obkopať lávu, lebo tam bývajú diamanty. Ako prečo tu násob našiel? To píše na Skype. Pozri ty. Počkaj, ja teraz musím končiť, prepáčte, ale musím končiť. S čím? Čaute. Rozprávaj tu zatiaľ sám. Veď hej. Potom pri nás servera napíš, že zavolaj. Alebo ty zavolaj. Dobre, čaba, súdia. A prídeš ešte niekto na zrešenie, nie? Hej, prídem, čaba, súdia. Dobre, čau zatiaľ. Tak, a sme tu už iba my. A možno zrušíme, no už skončíme aj nahrávanie. Lebo je to celkom dlhý diel a budeme pokračovať v tomto, jak sa hovorí. Ja parkourista. Ideme stopnúť lávu. Nech sa nám nestane to, čo predtým. Tak. Si skopem. Nech je to v pohode. Bo nám to furt ide, či čo? Tu je. Nie, dojď. Kámo, to bola rýchlosť blesku. Ešte, že máme ten back. Jak sa tam dostanem? No do riti. To nevyšlo. No do rite. Ale možno môžem ísť home. A tam prebehnem ten, kde sme začínali. Ešte by sme mali nájsť.
do dola. Ja som si sekol cestu. Tak, teraz to konečne v pohu. Dosť dlhá cesta ináč. Ešte, neviem, asi sa uvidíme pri ďalšom dieli. Pozrieme sa, koľko natáčame. 10 minút plus bude 8 minút, takže 18 minút, no, budem tomu 10 na dve časti, lebo som to nejak, vypnul som na nahrávanie a neuložil som, a nemohli sme pokračovať, tak to musím dať na 2 diely, tak toto bude diel 2 a toto bude diel 2 pokračovanie, ale nič s tým už neurobím a uvidíme sa pri ďalšom diele Minecraftu aj so Samuelom, netuším prečo musel odísť a čaute a majte sa, takže čaute.